Požiadať o spotrebný úver je jednoduché. Všetko zvládnete cez svoj smartfón pomocou aplikácie ČSOB Smart Banking. Otvorte aplikáciu a kliknite na položku Spotrebný úver. V zápäti sa vám otvorí kalkulačka, podľa ktorej si zvolíte možnosti financovania. Zvoľte sumu, ktorú si potrebujete požičať. Následne koľko a na aké dlhé obdobie si môžete dovoliť splácať svoj úver. Určite zvážte aj poistenie. Nikdy neviete, čo sa môže prihodiť. Istota je istota. V ďalšom kroku prosím skontrolujte, či sú vaše osobné údaje správne. Ak aplikáciu ČSOB Smart Banking využívate pravidelne, väčšina údajov sa vyplní automaticky. Stačí ich len skontrolovať, či sú aktuálne. Nezabudnite vyplniť aj doplňujúce údaje. Z uvedených možností vyberiete zdroj svojho príjmu. Ak ste zamestnaní, vložíte údaje o svojom zamestnávateľovi. Stačí zadať IČO a ostatné údaje o firme sa doplnia automaticky. Vrátite sa k poisteniu s niekoľkými doplňujúcimi otázkami a potvrdíte súhlasí. V ďalšom kroku si zvolíte, ktorý deň v mesiaci chcete úver splácať. Potom už len uvediete účel, na ktorý peniaze potrebujete a proces schvaľovania môže začať. V priebehu niekoľkých sekúnd pripravíme dokumenty k vašej žiadosti. Tie si pozorne prečítate a následne potvrdíte digitálnym podpisom. Teraz vás poprosíme o chvíľku strpenia, kým sa žiadosť spracuje. Keď je žiadosť schválená a súhlasíte s podmienkami, požadovanú sumu môžete mať k dispozícii na vami zvolenom účte v priebehu niekoľkých minút. Kliknite na tlačidlo Prijať ponuku a následne vám vygenerujeme potrebné zmluvy. Po vygenerovaní zmluvy o úvere si stačí už len prečítať dokumenty, potvrdiť súhlas s dokumentáciou a podpísať zmluvy. Rovnako jednoducho, ako to bolo pri žiadosti. Hotovo. Peniaze máte na svojom účte plne k dispozícii. Rýchlo, jednoducho a na pár klikov. ČSOB. Pre vás osobne.